vo vašej kariére? V mojej kariére som mal všelijaké auta. Tie Žiguliaky a Lady, to sa neovládali ľahko, ale zase to nebolo ani ťažké. Potom som jazdil BMW M3 a to BMW M3 nemalo posiľovač riadenia, čiže dosť ťažko sa mi šoferovalo. Čiže tam to bolo dosť ťažké, ale takže najťažšie auto bolo na ovládanie, keď bola skupina B, a sa jazdili Lanciu, som mal Lanciu Integrale a Lancia Delta Integrale. To bolo auto, čo malo 500 koní a proste obrovský výkon a bolo také hlúpe a ťažko ovládateľné a nepredvídateľné, že aj keď to auto bolo majstrom sveta, stalo sa majstrom sveta, ale na otázku, s ktorom sa mi najťažšie jazdilo, môžem povedať, že s týmto autom Lancia, ešte skupina B, alebo tesne pred skupinou A, 500 koňové auto, neboli restriktory na turbách, proste to bolo, neboli podvozky, neboli pneumatiky, len obrovský výkon. No a dáme tomu naopak. Najviac také auto, ktoré pristalo k vám ku srdcu. Veľmi dobre sa mi jazdilo, s takým super pocitom, to bola Toyota Celica GT4. To sa jazdilo, na nej sa mi jazdilo veľmi dobre. Potom veľmi dobre sa mi jazdilo na aute Citroën C3. C3? On sa s ním stal majstrom sveta, ja som o 2 roky na to s tým autom jazdil celú sezónu. No, bolo dobré zväzenie, ale takže aj v tých Škodovkách nových dnešných sa veľmi dobre jazdí. Dobre, ale najväčšie spomienky sú GT4, Toyota a nie C3, ale DS3. Ja môžem rozprávať som mal Ferrari 3 kúsky Ferrari, mal som Lamborghini, mal som Porsche, mal som proste všetky tie super športy. Ale keď sa chceš voziť normálne, komfortne, tak treba mať auto, ktoré je pohodlné. Lebo ísť 3000 km niekde do Španielska a naspäť, alebo k moru do Chorvátska a naspäť na Ferrari, to také je dosť otravné. Ale zle chodí na tom, takže veľa kilometrov. To je také auto za ľubové, ísť sa povoziť, prípadne na okruh, niekde zakrúžiť a tie emócie tam nejak poštekliť.